Toto na čo nosíš? To kradnem v robote a predávam na čiernom trhu. Vieš, ak to frčí? Mami? Hm? My sme na mieste činu? To čo si o mne myslíš? Hej, neber mi to, to je súčasť spisu, tete, ráto. Tak to si robíš prdel. Dobre, majiteľku tohto domu síce zabili, ale ne tu. Sme v pohode. Tak ako sorry, ja nebudem spať v posteli nejakej mŕtvoly. Však ty mi ani spať nebudeš. To je tá najväčšia. Zmenila si aspoň povlečenie? Ti hovorím tu, nikoho nezabili. Kľud. Mami? To čo bolo? Neviem. Ej, prsa. Práve ja sa vždy vracil na miesto činu. Toto není miesto činu. Počúvaj. Postaraj sa o Dorotku a keby hocičo, utečte. Strašne vás ľúbim. Nie je to tak, ako to vyzerá. Ja som sa len chcela porozprávať so susedmi kvôli článku o tej sudkyni. Dvere boli otvorené, tak... Ježišmaria, skráťte to! A mne sa tu ničoho nedotýkate, však to bude všade vaša DNA. Ja sa bojím. Vy ste tu s deťmi? V chladničke dole mám prosecco. Dáme si?